Posledné zvonenie, školy osireli a deckám sa začali prázdniny. Začalo sa dvojmesačné leňušenie. Niektorí išli v piatok s vysvedčením domov s malou dušičkou, iní zase pre odmenu. Dostala som peniaze, že si niečo môžem kúpiť. Lego, plátno, pohárik, štetce a to je všetko. Čokoládu a pochválili ma. Čokoládu od starkej a čokoládu doma od maminy. Ešte som nedostala, ale neviem, čo dostanem, lebo mamina povedala, že to bude prekvapenie. Určite každý z nich už vie, čo bude robiť počas prázdnin, kam pôjde. Hneď prvý deň, už v piatok, Centrum voľného času zorganizovalo pre deti tradičnú bublinovú párty. Každoročne na konci školského roku robíme s našimi deťmi, ktoré navštevujú Centrum voľného času, tzv. Bublinovú párty. Začíname večer o 18.00 a končíme nasledujúci deň o 9.00, o 10.00. Pripravené sú, keďže je to bublinová party, tak v podstate robíme súťaž vo fúkaní bublí fúkov a kto vyfúka najviac bublín, najmenej bublín, najmenšiu bublinu a najväčšiu bublinu. Potom samozrejme nasledujú rôzne športové hry, zábavy, diskotéka a nočný pochod mestom, na ktorý sa všetci veľmi tešíme. Dnes sa asi najviac teším na tie hry a na tú nočnú prechádzku. Na diskotéku, na prechádzku a na hry. Na diskotéku. Na tú nočnú prechádzku. Na diskotéku. Na prechádzku mestom a diskotéku. Na prechádzku a na diskotéku. A ako Majke budeme kresliť fúzy. Keďže na párty sa prihlásili len samé dievčatá, išlo čiste o babskú jazdu. Ale podľa ich slov im to vlastne takto vyhovuje. A niektoré z nich sa tešia aj na prímestské detské tábory už od pondelka, ktoré tiež organizuje Centrum voľného času. Tento rok sa konajú v dvoch turnusoch. To ale nie je jediná aktivita pripravená pre Žarnovičanov toto leto. Tak už od 1.7. štartuje fotografická súťaž pre amatérov Fotoleta 2014, ktorá je vlastne vyhlásená od 1.7. a vlastne svoje fotografie môžu zasielať až do konca septembra 2014. 10. až 11.7. v parku oproti sporiteľni na ulici Andreja Sladkoviča propagácia kresťanstva piesňami, vlastná tvorba a biblickým slovom, občianske združenie pre rómske deti a mládež Ježiš Kristus žije. Je to od 2. do 19. hodiny do 7. večer. 19. až 27. v FAI otvorených pretekov svetového pohára Memoriál Jozefa Gabriša, mestský športový areál, to sú preteky modelárov. 25.7. pozývame všetkých rodičov a všetky malé detičky, aj tie väčšie, na preteky lezúňov, ktoré budú v parku proti sporiteľni. Registrácia sa začne od 16. hodiny a vlastne v rámci týchto pretekov vystúpia aj taký nový zábavný pesničkový program pre deti Lolo a Piškot. 26.7. Jadranská liga Slovensko versus Slovinsko. 27.7. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska a memoriál Ladislava Eliáša. 1. augusta letný koncert v parku proti sporiteľni od 18. hodiny. Príde nám zahrať Štefan Ičov Čelár a skupina Jamestown. 16. a 17.8. od Tatier k Dunaju štafetový beh a 24.8. medzinárodné preteky veteránov. Celkom sme narátali 12 rôznych akcií a podujatí pripravených na toto leto pod taktovkou alebo v spolupráci s mestom, od športových cez spoločenské a kultúrne podujatia. A to sú nezarátané ešte akcie pripravené inými organizátormi. No každopádne tieto dva mesiace patria hlavne deťom.